Začneme príbehom jedného komunistického špiona, ktorý prenikol do CIA. Volá sa Karol Kocher a je český občan žijúci v Prahe, zjavne kľudným a bezstarostným životom. Keď ale pôsobil vo Washingtone a New Yorku, bolo tomu celkom inak. Karel Kocher, muž s prezývkami Pedro, Rino a Krtek, dokázal niečo, čo sa žiadnemu špiónovi z východného bloku predtým ani potom nepodarilo. Pracoval takmer 5 rokov pre americkú CIA, z ktorej vynášal utajované informácie pre Štebe a KGB. Karol sa narodil 21. septembra 1934 v Bratislave. Jeho matka bola Slovenka židovského pôvodu, pochádzajúca z Trnavy, zatiaľčo jeho otec bol český poštový úradník. V roku 1938 sa rodina vrátane štvoročného Karola presťahovala do Prahy, kde získal vynikajúce vzdelanie. Kocherovcom sa podarilo uniknúť deportáciám do koncentračných táborov počas celého trvania vojny. Karolovo detstvo bolo poznačené vojnou, čo mu prinieslo niekoľko vlastností. Na jednej strane získal výnimočnú pamäť a vysoké IQ, no na druhej strane sa u neho vyvinul narcizmus, nestála povaha a sexuálna voľnosť. Absolvoval fakultu matematiky a fyziky na Karlovej univerzite a štúdium dramaturgie na FAMU. Následne pracoval ako scenárista a režisér vedeckých populárno-náučných filmov pre televíziu. Nakoniec sa stal redaktorom v Československom rozhlase. V redakcii humoru a satíry dosahoval veľké úspechy. Kocher už tedy vedel, že má záujem o prácu v tajných službách a pôsobenie v zahraničí. Spoluprácu so Štebe začal v roku 1963, keď mal 29 rokov. V tom istom roku sa zosobášil s o 10 rokov mladšou Hanou, ktorá tiež pracovala ve Štebe. Tento nezvyčajný pár mal netradičný cieľ – stať sa špiónmi v zahraničnej spravodajskej službe, čo vo vtedajšej dobe nebolo bežné. Pre československú rozviedku to bola veľká výhoda. Hlavným dôvodom bolo, že obaja agenti mohli pôsobiť ako manželský pár, čím nebolo potrebné vytvárať krytie a zároveň nebol ohrozený ich status. Avšak zostával jeden problém – poligraf. Každý nový príslušník spravodajských služieb západných krajín a USA musel prejsť cez detektor lži. Karel bol považovaný za dobrého žiaka a ovládal techniku klamania na jednotku. Tajná technika, ktorou dokázal oklamať poligraf, bolo každodenné cvičenie, pri ktorom presvedčoval sám seba, že lož je pravda. Popri tom myslel na makovník a predstavoval si jeho vôňu. Tým sa dokázal ukludniť, jeho tepová frekvencia sa normalizovala a dých sa stal pravidelným. Emigroval cez Viedeň, kde mala jeho manželka Hana strýka. Po krátkom čase vo Viedni požiadali o víza do USA a v decembri 1965 ich aj získali. Karel Kocher tak mohol naplno vyraziť za svojim snom. Absolvoval štúdium na štátnej univerzite v Indiáne, kde získal magisterský titul a neskôr aj na prestížnej Kolumbijskej univerzite, kde úspešne ukončil doktorandské štúdium sovietológie pod vedením Zbignieva Bžezinského. Karlova manželka Hana pod krycím menom Adrit sa taktiež zapojila do amerického spoločenského a obchodného života. Zúčastňovala sa na obchodovaní s diamantami a rozširovala svoju sieť kontaktov. Spoločne aktívne navštevovali swingers party, kde sa snažili budovať dôležité spoločenské a politické kontakty. Sexuálne žúrky sa pre nich stali nevyčerpateľným zdrojom informácií a kontaktov do budúcnosti. Kocherová misia mala jasný cieľ. Infiltráciu mocenských a vládnych štruktúr USA, predovšetkým Pentagonu a CIA. Po neúspešnej ponuke spolupráce s FBI sa Československá tajná služba rozhodla s Kocherovcami úplne prerušiť spoluprácu na 2 roky. Do CIA sa dostal na základe odporúčania Bžezinského a prešiel bezpečnostnou previerkou v novembri 1972. Pracoval tam 4 roky, najprv ako prekladateľ a analytik bezpečnostných projektov, neskôr sa dostal na oddelenie politického výskumu a do útvaru Transcriber Unit, kde mal prístup k dôležitým a citlivým materiálom s vyšším stupňom utajenia. Jeho krytie v CIA bolo úspešné vďaka jeho perfektnej ruštine a manželke, ktorá mu pomáhala s prenosom citlivých materiálov a dokumentov.
KGB sa ku Kücherovým schopnostiam stávala skepticky, no predseda KGB Andropov bol spokojný s jeho správami a hodnotil ich pozitívne. Karel Kücher bol úspešným infiltrátorom a vďaka jeho správam sa podarilo odhaliť viacero diplomatov, ktorí prebiehali na stranu západu, vrátane Alexandra Ogorodníka. Ogorodník sa pri výsluchu priznal a súhlasil so spoluprácou, no keď mal spísať všetko, čo odovzdal Američanom, zahral divadlo s nepíšúcim perom a požiadal svoje vlastné. Neopatrný príslušník KGB mu ho podal. Ogorovník z neho v sekunde vytiahol ampulku s kyanidom a prehltol ju. Kücher taktiež získal informáciu o amerických jadrových zariadeniach. Tieto informácie boli pre sovietský zväz kľúčové a pomohli im udržať rovnováhu síl v rámci jadrovej výzbroje. Ďalším úspechom bolo odhalenie amerických plánov na zvrhnutie komunistických vlád v Európe, čo pomohlo týmto vládám pripraviť sa na možné pokusy o zvrhnutie. Kücherovi tiež získali dokumenty o tajných operáciách CIA v Latinskej Amerike, ktoré odhalili americké zasahovanie do politiky a vojenských operácií v tomto regióne. Tieto informácie boli prenesené do Sovietskeho zväzu a významne ovplyvnili medzinárodnú politiku a vzťahy medzi USA a Latinskou Amerikou. Ako je zvykom v mnohých príbehoch, dňa 27. novembra 1984 FBI zatkla Kücherovcov. FBI sledovala aktivity manželského páru približne 2 roky a prostredníctvom detektíva Browna ponúkla Kücherovcom spoluprácu, pri ktorej by boli trojitými agentami. Avšak počas jedného plánovaného stretnutia bol Brown zastrelený a FBI začala konať. Kücher a manželka Hanna boli umiestnení do vyšetrovacej väzby. Ocitol sa medzi slávnymi spoluväzňami, ako bol mafián Francisco Pancea a líder hnutia čiernych leopardov Farragán. FBI pravdepodobne očakávala, že Kücher sa prizná a navrhne spoluprácu. Vo väzení strávil 14 mesiacov bez súdneho procesu, pretože Eštebe nemala veľký záujem o výmenu väzňov za Küchera. Naopak záujem o Küchera mala KGB, ktorý dodal dostatok kľúčových informácií a bola mu tak povediac zaviazaná. Dňa 11. februára 1986 sa uskutočnila významná výmena špiónov na Glinicker Brücke, známom ako most špiónov, ktorý spájal západný Berlín a východný Berlín. Výmena bola riadne zorganizovaná a koordinovaná medzi vládami Spojených štátov, Sovietskeho zväzu a Nemeckej demokratickej republiky. Kücher, československý špión pracujúci pre KGB a ŠTB, bol jedným z väzňov, ktorí boli vymenení na tomto moste. Jeho výmena bola navrhnutá sovietskou stranou, ktorá ponúkala západným štátom výmenu za niekoľko politických disidentov a západných špiónov, vrátane slávneho sovietskeho disidenta Anatolia Ščaranského. Kücher s manželkou prešiel cez bielu čiaru, ktorá oddeľovala západný a východný Berlín a bol následne eskortovaný k sovietskej delegácii. Po úspešnej výmene bol Kücher zbavený amerického občianstva a vrátil sa späť do východného bloku, kde pokračoval vo svojej špionskej kariére v ŠTB. Táto výmena bola jednou z posledných väčších výmien špiónov počas studenej vojny a odzrkadľovala najmä medzinárodné vzťahy medzi Západom a Východom v tomto období. Týmto prichádzame k záveru nášho dokumentu o kariére Karla Küchera, ktorý nám poodhalil svet špionáže za železnou oponou. Páčil sa vám dnešný dokument? Keď áno, budeme radi za like na videu a odber. Taktiež by sme vás radi pozvali na našu webovú stránku, kde nájdete ďalšie zaujímavé informácie a články týkajúce sa špionáže a detektívnej práce. Okrem toho sa môžete dozvedieť viac o našich službách a možnostiach spolupráce s našou asociáciou.